mládež, poprosím vás, nezabudnite priniesť zajtra 2 eurá na toaleťak. No a ešte na konci meškanie, René, prečo si zase meškal? Vieš, že z Ťahanoviec bývaš teda dosť ďaleko, takže mohol by si prísť čím skôr. Poriešime potom ešte individuálne. Šimón, zo zdoby, ja presne poznám autobus, lebo chodím tým istým autobusom, takže keď ideš na druhú hodinu, tak mi nehovor, že prídeš úplne presne na čas. 7.50 ide autobus, to si 8.10 na stanici, o 8.30 si tu. Prečo si prišiel o 9.00? Neviem. Dobre, čiže na dnes všetko. Posledná vec, prosím vás, vyložte stoličky, všetky stoličky, môžete ísť na obed. Vráťte sa po obede na Slovenčinu a fakt vás poprosím, keď budete odchádzať, každý sa pípne, odhláste sa zo systému, rozumeli ste? Však jasné. Ale vy počúvajte, musíme nejako získať tú triednu knihu. Dneska som sa pokúšal sledovať našu triednu, ale zmizla mi z dohľadu skôr, ako som chcel vybrať chloroform. Nasrať. Spravíme to takto. Papier, pero. Dobre, prehrávame celú školu a spravíme to takto. Rozdelíme sa do skupín. Bude ich 5. Alfa, beta, gamma, delta. Alfa, prehľadateľ cvičňu. Delta pôjde do zborovne. Beta, vy pôjdete sem. Gamma, sem. Delta, sem. A pi, vy pôjdete sem. Áno, hurá, poďme! Aj si vpravo, ide vľavo. Lebo je tu tma? Tak rozsvieťte svetlo. Hodina už skončila. Bože, kupón. Stávaj, Jožko, ponáhľame sa. Nič to aj tak nie je. Poďme, ideme. Poď. Poď, Joži. Že? Vydržte lišku. Robo, ty máš vecka. Daj. Tvoje kriedy. Na čo ti som? A ty, ženík, daj, teraz sa prejdem cez skúšanie. Môžeme! Hovorí sa, môžeme!
Meškáte. Píšem vám 10 minút. Čo? 10 minút? Čo? 10 minút? Na čo čakáte? Sadnite si. Kovanec, domáca úloha? No ale ja som myslel, že mám aj zhľadať. Descartes myslel, vy máte vedieť, kovanec. Líška zošit. Šalátové vydanie neobalený peč. Takže odpoveď. Kto príde odpovedať? Dobre, Viktor, 8.05, Stachová. Použijem kupón. Dobre, Radiátor, studej. Takže Sabari. Zošit poprosím. Takže Sabari, prvá žena na mesiaci. Gagarin. Takže kto by vyšiel, kto by našiel párny stroj? Bond, James Bond. Bond, James Bond. Ste si istý? Určite. Ako by ste hodnotili zatiaľ svoju odpoveď? 100%. Ubejte. 90. Peťka Sabari, sadajte. Takže otvorte si zošity a píšeme si. Matika. Katka, toto tam určite nie je. Joj, Peťo, možno to tam ešte bude. Len ty, Katka, nehľadaj to pod M, ale pod T, však triedna kniha to je. Kde je to? Ale však pod T je len telesné, to tuto nebude. Máš pravdu. Pojďme preč. Zubu, máš dačo? Jackpot. Toto je čo? Ten časopis, preboha, niektoré stránky v ňom sú úplne zlepené, nejdu sa rozlepiť. Yes. Maťo, našiel si tú knihu? Nelen, tvoj telefon. Nič, áno, poďme ďalej. Ja neviem, zase sú to 4 tretiny. Pozrite, tu je!
Čo chceš? Mohol by si mi prosím ťa zamlať zubyho? Zuby, volaj teda, aký chlapec tam. Čo sa deje? Našli sme tu jednu knihu. Idem po nej. Majú ju. Pome. Ach, tie hlúpe deti. Hej, nebude to v bufete? Hej, jasné, to každú prestávku, tam príde učiteľka, že dobrý, dve triedne knihy vás poprosím. Veď to je jaká konina, to jak si na toto prišiel. Ale na druhej strane som hladný, tak sa poďme pozrieť. A máš peniaze, Peťo? Áda, ja mám. Dobrý deň, máte nugatovú plundru? Dobrý deň. Ďakujem. Tak vás poprosím ešte jeden tribít, jednu triednu knihu a Milku. Akú? To je jedno. Ej, môže byť. Ďakujem. 5,47. Zabavujú. Čo to máš? No poď, hovor. Dobrý deň, profesorka, máte chvíľu času? Ja mám. Ja chcel niečo povedať, viem, že to možno je troška také hlúpe, ale pozrite sa tu na zoznam, Čihada sa už od začiatku školského roka neštíka, ani jedno štiknutie tu nemá. A pán profesor Masko, tu na Hlavina včera nebol prezutý a dneska som ho tiež videl, že nemal prezúky. A... Čihada? Čihada od začiatku školského roka. Pre Boha, veď ja som včera počítala, to je 39 dní, 40x2, to minimálne, je na výhadzov minimálne, pani profesorka, minimálne. Výhadzov, dobre, ďalej. Hlavina si hovoril. Prezúky včera, dneska a myslím si, že ani celý minulý týždeň nemal. A vôbec neviem, či celý školský rok mal prezúky. Dobre. Píšte. Zistím. A kravec dneska minimálne 20 minút, aj keď v triednej knihe má napísané, že 5 minút v klasáku, ale tu na 20. 20 minút, hej? 20 minút. A ešte Krajčiová bola dneska nevhodne oblečená. Zas, dobre, píšem si. Nie v škole, alebo neoblečená, píšem. To odo mňa je dneska asi všetko. Ja sa vám potom ešte ozvem, keby bolo niečo také zaujímavé v triede. Jasné, a ty si prezutý? Toto sú prezúky, pani profesorka, toto sú prezúky. Si si istý? Najnovšia móda. Si si čítal školský poriadok, my máme starú módu ešte. Toto je najnovšia móda, na internete tu máte internet. Dobre, čiže Lukáč neprezutý. Ja sa budem stiažovať. Ďakujem pekne, dovidenia. Máte už tú triednu knihu? Máme klasák. Máme triednu knihu. Tá na čo ste ich zviazali? Však unos. Ale triednej knihy. Ženy sú lepšie. Katka, cez okno! Máme knihu! Máme knihu! Veď ju máme my! Nie, veď my máme trenú knihu, aha! Ale my sme oktáva!